Vestibul budovy fajansy, chodby i koncertná sieň základnej umeleckej školy sú plné najrôznejších výtvarných prác. Olejomaľbu, kresbu, priestorovú prácu či výrobok z keramiky tu má každé z detí navštevujúce výtvarný odbor holíckej zúšky. Pod vedením učiteľiek Jany Mikuláškovej, Žanety Malárovej, Gabrieli Vávrovej a Ľudmily Pfeferovej pripravili tradičnú vianočnú výstavu v piatok 12. decembra ju otvorila slávnostná vernisáž. V úvodnom programe sa s pevom a hrou na hudobné nástroje predstavili žiaci hudobného odboru. V nasledujúcom príhovore riaditeľ školy Peter Kovárik ocenil úsilie žiakov i pedagógov, ktorí svojim dielom prispeli k atmosfére blížiacich sa Vianoc. Účastníkov vernisáže i širokú verejnosť pozval na práve otvorenú Vianočnú výstavu, ktorú si záujemcovia budú môcť prezrieť v pracovných dňoch od 8. do 16.30 až do 30. januára.